Tak zdravím vás, priatelia. Dneska si predstavíme jeden komerčný bodák, ľudovo nazývaný K98, hoci je to SG8498, Seitengewehr 8498. Komerčný bodák. Prečo komerčný bodák? Pretože tieto bodáky sa používali, teda boli objednané poštou, dráhami, polícia ich používala, proste nevojenské organizácie. Hej. Čím sa odlišujú? Odlišujú sa tým, že v podstate nemajú sériové číslo. Nie je to asi potreba, neviem. A nemajú žiadne preberačky. Hej. Nemajú žiadne preberačky nikde. Bodák, ako vidíte, nie je úplne v najlepšom stave. Bohužiaľ už tu bol aj nejaký kutil, ktorý sa to snažil nejak čistiť, brúsiť alebo podobne. Je to v celku zaujímavý výrobca Clementa Jung. Bodák je na oleju, nie je to až tak dobre vidieť. 1938 výrobca, rok výroby. Bohužiaľ niekto prebehol šmirglom, žiaľ. Ľudia sú rôzni. V podstate nemá žiadne iné značenie. Našťastie čepeľ je nedotknutá. Čepeľ je naozaj v veľmi peknom stave. Hej. Vyzerá byť, že je nerozoberaný, väčšinou skrutky sú vlastne týmto smerom. Niekto sa možno to už pokúšal, ale zjavne sa mu to asi nedalo troška poznať. Keď je bodák rozoberaný, tak je to veľké mínus, samozrejme, pretože väčšina ľudí to zničí, poškodí to. Bol aj trocha nosený, škoda, že bol obrúsený, no ten bodák naozaj mohol byť v nádhernom stave, keby to nejaký hlupák nedostal do rúk a nepoškodil to. Takže asi toľko ku komerčným bodákom. Inak polícia v podstate tie komerčné bodáky si značila ešte potom na chrbte čepely. Bolo to niekde v týchto miestach. Bola tam policajná orlica, vlastne polícia si ich sama prebrala, ale ostatné zložky, rôzne úrady, finančný úrad, dráhy, pošta a tak ďalej, tie bodáky v podstate používali tak, ako sú. Myslím, že ešte pošta mala nejaké sériové číslo, ktorá si sama doplňala, ale viac menej tie bodáky neboli nejakým iným spôsobom značené, teda preberané a už vôbec nie určite nejakou armádnou preberačkou. Hej. Takže to je toľko k komerčnému bodáku a prajem ešte pekný deň.